Takže za 2 týždne prídeš? Áno. Pá, drahý, budeš mi chýbať. Pá, tati. Mamka, dávaj pozor na Larisu. Larisa, ty zase na mamku. Jasné, budem. Opatrujte sa. Ahoj. Ahoj. Pá. Pá, oci. Tatina mi bude chýbať. Aj mne, Zlatko, ale nejako bez neho tie 2 dni vyžijeme, nie? Jo. Tak poď, pomôžeš mi s nádobím. Haló? Je tam dakto? Kde sa skrýva? Haló? Poď, veď spolu to nejako vyriešime. To není tak zlé. Není, neboj sa. Nie, nechaj. Prečo? To není fér. Prečo sa to muselo stať práve mne? Zlatko? Si tak kde tu? Zlatko? Si to ty? Haló? Ak sa chceš hrať na schovávačku, toto nie je ten pravý čas. Haló? Larisa, toto nie je sranda. Vylez. Ja viem, že je to ťažké, ale Zlatko, prosím. Ukáž sa. Si to ty? No tak aspoň, že mám mamku. Mami? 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 Tak, a teraz už nemám nikoho. Čo ju vlastne zabilo? Medvedi tu nie sú. Musí to byť Dakto. Dakto tu musí byť. A ten Dakto tu možno stále je. Prepáč, mami. Tak to je zlé. Kde sa tu pohybuje niečo. Alebo niekto. Kto mi zabil maminu. A možno, že ten istý zabil aj môjho tatina. Ale možno je nažive. Ja neviem. Jak mám ďalej pokračovať, keď ani neviem, či je bezpečné výjsť von. Ešte ma tu dačo zabije. A už tu není nikto, kto by ma ochránil. Na to sa musím vyspať.
Haló? Kde to som? Vítaj, Larisa. Kde si? Neboj sa, nemusíš sa ničoho báť. Môžeš ísť kľudne von. Nie, neverím ti ani pol slova. Ver, Larisa. Ešte aj sny mám blbé, ha?